Vítam vás trajkeru ďalšieho videa z hry Minecraft našej série, našho servera. A v tomto dieli by som išiel preskúmať takú menšiu jaskynku, čo som našiel. Vo skryni som tu išiel trochu branch minovať, aby som našiel Deep Slate, pretože by som chcel rád akože stavať nejaký projekt väčší, ako je napríklad nejaký hrad alebo už podobné. Tu som takto išiel, tu som si, že idem akože normálne, tu som spadol zrazu. A nie, to neviem, prečo som išiel dole zrazu, akože som si povedal, že... Ja nie, ale tam som ešte nebol na úrovni 15 asi. Tu som našiel spawner. Tu som išiel nižšie, tu som išiel už rovno. Tu už takýto kúsok som vošiel do caveky, tu boli dia. Tak potom som išiel takto preskúmavať. Tu dole nič nebolo a som išiel ďalej. Či vlastne dole bola tá caveka. Si tiež takto dole. Tu. A tu už bola tá caveka, ale to vybavím creepera. Ešte tu som to nepozrel. V spavneri toho moc nebolo, iba jedno zlaté jablko. No a hneď uvidíte, aká je tá caveka veľká. Najprv som si myslel, že to je už caveka, ktorú som niekde... ktorú som už vyťažil, akože. Koľko zlas tam je hore. A už tam som videl dia, tam. A ďalšie Ancient City. Toto normálne. Hop. Na izinku. Tak ako len do tej lávy, prosím ťa, neskoč. Dobrý. Bum. A ty nechaj ma. Čo poviem, že si ty tak strieľate? Že, bože, nechajte ma. Som tu len návšteva. Tak správate, ako návštevám. Ty kokos. Skeleton, najväčšia otrava sveta. S creeperami. Creepermi. Neviem, ako sa to naplňovať. Dobre. Tu typnem, že bude zase jeden. Jasné, že je tu jeden. Ešte neviem. Vykraptil som si pre tu ešte jeden diakrompáč. Že keby náhodou. Ďalší dia, nice. Tak, tu. Ty kokos. Také menšie lavové jazero. Fú, ty kokos, takto blízko lávy sa mi to nepáči, keď vybuchujú creepery. Ty kokos, to je normálne. Všade jeden. Joj, dobrý. Všade po jednom diamante, ty vole. A tam sú všetia. Som preskočil. V takýchto cavekách musíte dobre rozhliadať. Mám teraz padli dva, nice. To pretože mám fortune na krompáči, tak padajú proste niekedy. Ak máte šťastie, tak vám padanú proste napríklad 2 diamanty namiesto jedného. Málo toho tu je. Už neviem, kade mám ísť, vole, toľko miest tu je, kade môžem ísť. Že fakt neviem, akože.
Tu nič. Sa vrátim tuto. Aha, Mineshaft. Tak som nič nepovedal. Že ten malý zombík už na mňa uteká, to ale obyčajne on za blokom bol. To je, čo som ho videl. Dobre. Tak ideme Mineshaft prehľadávať. No, ok. Nie, to je ten malý. Ten dáva poison, to je strašný... No. Neviem to tu radšej... Ja som sa cenzuru. A tu je táto kejvka. Ó. Pekná. To sú najkrajšie kejvky tamto. To je úplne nádherné. No ešte... Možno tá Axolotl kejvka je krajšia. Ak viete, ako myslím. Taká, kde sú... Jak sa to povie? Také tie lopuchy. Taká zelená pekná kejvka. No, či tam hore sú títo, či tam nechcem ísť. Aha, nice. Čestka číslo... Aha, už dia. Glowberry, torčky berem. No, ukáž čo dobré ešte. Tu ešte pokračujeme. Máte si normálny, čiže teba sa nebojím. Joj. No bez meča by som sa zabal, no. A mám sakeru pri najhoršom, keby sa mi meč zničil. Nie, odo mňa. Pohoda. Mne sa raz bugol svet tak, že títo malí pavúci mi nedávali poison. No, alebo neviem, možno to normálne, ale nie som o to zvyknutý, lebo vždycky som od Minecraftu som bol vždycky tak vychovaný, že mi to, že to dávalo damage. Okej. Nič moc. Ešte tieto zoberám, torčky. Si tu... Aha, hneď ďalšia. Takto. Golden apple. Tieto hovadiny. Torčky. Normálne ja tu ešte zarobím, akože torčky. A tu budem, keď tu skončím, mám viac torčiek, a keď som sem prišiel. No takýto Minecraft sa mi už nepáči, toto už je taký, že... Na Deep Slate je vždycky najlepší Minecraft, lebo tam môžete nájsť akože... Popri tom aj... Ukáž. Fúha, tak dve schodiska hneď za sebou som ešte nevidel. Lebo tam môžete nájsť aj normálne diamanty, nie len... Akože... V čestkách. Tak. Až tu je nič už. Tuto jaskynku možno preskúmam kúsok. Trošku tu poobzerám, otvorím oči tu. Ale to sa nezdá, ale proste... Taká jedna malá škurinka, čo sa zdá ty vole, že... Nikam nevedie. Tak keď proste trošku ďalej pôjdete, tak... To môže byť najväčšia ty vole kejska. Poď, strelaj. Ty kokos, videli ste ten gameplay? Videli ste to? To ešte, že mám natočené, ty kokos. To mi nikto neveril. Som sa lepšie videl. Tak. To je bička? Tak je tam bička, no. Ja sa si vrátim, lebo akože už v Minecrafte
To moc nebude podľa mňa, no akože ak také 2 diamanty, no. Nie som v takej dobe, že akože 2 diamanty by bol u mňa game changer proste. Kokos, infarkty dostávam, ja len počujem jak to skacka, ale nikdy to nevidím. A keď to uvidím... Nie, ty si malý. Tam vidím toho za tebou. Nie. Dobre, ja mám power 3 na luku, čiže... A keď mu nedám s tým flameom, tak... Ja mám mega veľký damage proste samostatne s tým lukom. Ukáž, dia. Diamantíky. Diamanty. Kde ste? Kamoši. Tu ste. Aha, konečne to bolo nie po jednom. Aha. Z 5 diamantov som mal 5 nájsť. Ukáž, že by to sa to dalo prejsť. Hop. Bože, sa teším, keď nájdeme fortressu. A s night visionom, ty keď tu pôjdem. To je super. To ja sa bojím, že už sa nevrátim, akože. Nejdem nazad cestu. Už idem nazad, akože do tej veľkej caveky, čo som našiel ako prvú. Toto, keď tak, to je moc veľké, ty vole. Tu som prídem, keď tak, niekedy s kamarátom. Ale takto sa mi aktuálne moc nechce. Tuto hore idem preskúmať trochu, ak tam bude vôbec táto. Jo. Hop. Tarzan z rodopis, ideš. Hop. Bum. Tak nespravilo bum. A toto nemôžeme, musí byť nižšie. Takáto caveka je mi na nič, keď to nemôžu byť dia. Potom deep slate. Pretože neviem akého updateu sú diamanty na deep slate. Ale ukáž, to vyzerá no. Caveka tu len preranujem. A ak uvidím diamanty, tak budem spokojný. Fúha. Tých creeperov tam paria za mnou. Celkom armáda po mne išla. Ty ho zdáva zlaté jablko? Nedáva fire resistance, sa mi zdá. To on enchanted. Nice, dobre zhorel. To je podľa mňa tá jaskyňa, ktorú som videl na začiatku. No. Ideme ale ďalej, ešte tady to. Tam hore nič nebude. Nej deep slate. Nehovorím, že som sa... Jak sa nám zdalo, alebo tento zombie nejak mega rýchlo utíkal jak malý na chvíľu. To vyzerá strašne podobne nejak tá moja caveka, čo mám
pred domom. No, až sem idem. Tuto vyzerá väčšie. Tam vidíme Nidia. Jau. Super. Ako keby si v realite tak vstúpil do lávy, tak akože... Neviem, ako dlho by si prežil. A 2. Znova tam 2 padli. Z týchto bolo veľa dia. Tu mi 2-krát zafungoval Fortune. Bum. Kuk. Pom tady to, nepôjdem dole, sa tu... Aha! Dobre, že som išiel dole. Aha, dosť. A znova mi 2-krát zafungoval Fortune. Dobre. Sa mi to nepáči, nejak ďaleko ide tá láva. A to mne vôbec nevadí. Ty kokos, ja už vidím, na akých sú v súradniciach? Ty kokos, som 1000 blokov od domu. Som ide úplne v prdeli. Keď tak mám súradnice domu, čiže proste pôjdem na súradnice a vykopem sa, alebo vykopem sa tu a pôjdem na súradnice domu. Tam hore chcem ísť. I believe I can fly. Dobre. To bude asi taký dlhší diel, by som povedal, lebo nevypnem natáčanie, dokým to nedotočím. No, či nedotočím, ne. Preskúmam celú kejvku. Aha, to je východ, tak to nič. Aha, dobrý. Dobrý deň. Aha. Nice. Noise. A 2. Krásne. Tak keď máte fakt nadúpaný Fortune, ty vás z toho padá toľko tých dia, že proste každý raz ti padne 2 minimálne. Čo proste nájdeš 5 dia u seba a máš proste v sekunde 20 diamantov. Lebo proste skoro každý tento ti to dá po 3. Á, to musím mať šťastie, no. Ja strašne jednoducho hľadám diamanty, podľa mňa mi sa zdá. Lebo akože, možno to aj tým, že ja hľadám diamanty, aj keď nemusím už. Full dia, doma mám proste stack dia, ale ja aj tak chodím a hľadám ďalšie. Pretože proste mám rád, ako sa blízkajú. Nie, ja zdrhnem malému zombíkovi. Už to proste, už malý zombík predo mnou, akože už nemám pred ním rešpekt. Ako som niekedy mával proti zombíkom. Počkaj, to som už prešiel. Tuto bolo, sa mi zdá. Kde je ten malý zombík? Tom kade ide? No super. Majzinku. Bum. Bum. Tak nič nevidím. Hej, tu to bolo. Odkiaľ? Tam. Tu nikto nebude. Ak spavnem Wardena, tak poseránujem.
kokos. Tu infarkty chytám. Závraty. A tu sú dia. Yes. Ty kam ideš, kamoš? Pohodka. A 4 dia z 2 proste. Ten Fortune je úžasný. Proste aj jednotka, aká je dobrá. Ukáž, to jak sa tu mám dostať cez toto. Kuk. Tam nejdem. Sa idem vrátiť asi dole. A pokračovať akože cestu na ten smer. Jo. Kuk. Počkaj, aha, to je všetko. Tam. Tu už toho viac není. Aha. To je aký to problém? Tu už nič nebude podľa mňa. Ako už mám 29, no. A že to sú dia. Aj to je nič. Ukáž. A tu nejdem hore, aha. Až idem hore a to... To niekde inde. Bum. To je to. Sa musím vystavať, ježiši. Nedostávam. Ako ty vole... Ja som v živote napríklad nevidel Baby Villager zombík. A to musí byť podľa mňa strašne malá šanca. Že to Baby Villager. Ale zombík, ty kokos. Tak som na 100%. Ja sa teraz vyskúšam vrátiť domov. A zombie villager. Jo, super, mali dvaja, super. Ja sa nejdem ani otáčať radšej. Tama. Pohoda. Skončili ušikovaní. Tama. Zdrhám. Nenávidím ten zvuk. Joj! Bum. Tam som videl ten mineshaft. Čiže odtiaľ som prišiel. To bude týmto smerom. No už som bližšie. Ako som sem ale prišiel. To bola jedna z prvých vecí. Čo by takto? Ne. Zo spodu som prišiel, aspoň myslím. Dobrý. Zo spodu prišiel. Zo spodu prišiel. Tu skáčeme dole. Jump. Tak musím v pamäti zabádať. Počkaj, že by? Tak nič, tak to nie. Tady som to preskúmaval. Keď som úrovni minus 20, čiže... Ukáž?
Žreby není určite, o tom som videl dia, čiže to nie sú, aha, ďalšie. Aha, koľko ich tam je? Z jedného sa štávali 4. 5 dokonca. Kokos. Provokuj. Kukuk. Ešte. Som neostali. No ešte preto to idem. Aha, čo aj tu je? Som si nevšimol. Tak. A tu. Hop, hop. Bum. Jedny. Ozdobiť 4 nádhera. No a tady toto nebolo, že sa musím vrátiť. Ty kokos, to kedy som prišiel? Wow, to som ma celkom vybuštilo. Aha, odtiaľ som prišiel. Či? Alebo? No ja sa zdá, že odtiaľ som prišiel. Počkaj, možno odtiaľ som prišiel, možno odtiaľ som naskočil. Alebo nie. No, kašlom, ja sa vykúpem hore. Tak dúfam, že ste si video užili. Máme 40 diamantov. A som spokojný. A sa na budúce. Čaute.